Ďakujem. Neviem, či budem hovoriť v súčasnosti, ale predsa len sa vrátim k roku 89 a najmä k tomu, že politicky sa veci pomerne rýchle pohli dopredu, ale hospodársky nikto nevedel vlastne kam. Nestvovala ani dokonca náznaky nejakej hospodárskej politiky budúcej, neexistovali žiadne princípy, prosto nič. Každý vedel, že nejaká zmena tu musí byť, ale nevedel, aká. A toto obdobie bolo, povedal by som, kľúčové pre budúci rozvoj Slovenska a vlastne aj pre súčasnosť. A preto si myslím, že takým motom, ktoré by som mal takým heslom, ktorým by som povedal, že ako ten november 89 sa preniesol do súčasnosti, by mohlo byť, že neberme falošným prorokom, najmä keď títo falošní proroci sú politici. A to skutočne sa ukázalo ako mnohokrát falošné, ale aj úplne, pretože v tých 89. roku ten prebehol pomerne rýchle a prišiel rok 1990. V obdobie, kedy sa vlastne hlavnala zmena. Tá zmena bola v podstate v tom, že bolo treba načrtnúť, akým spôsobom ten hospodársky systém bude fungovať. Tu sa nedalo zastaviť, ľudia potrebovali jesť, systém hospodárstvom musel nejakým spôsobom fungovať, a tu nebolo v podstate nič zrejme. Vynovili sa komárkovské nejaké tézy, alebo povedal by som koncepcie reformy hospodárstva. Potom sa vynovila Vlasákovská reforma, ktorú iniciovali v podstate komunisti. A napokon sa tu objavilo niečo, čo dnes síce nazývame ako washingtonský konsenzus, ale to nebolo vôbec myslené na naše krajiny. To sa dotýkalo krajín Latinskej Ameriky, predovšetkým Brazílie, ktorá sa dostala do dlhovej krízy. A jeden ekonom vo Washingtone, pán John Williamson, napísal 10 bodov, ktoré keď sa splnia, alebo keď sa začne v tých oblastiach intenzívnejšie pracovať, tak sa dosiahne to, že tá Brazília, tie latinsko-americké krajiny sa z tej dlhovej krízy vymania. Ukázalo sa, že to bolo funkčné a oni sa z tej krízy dostali. Zhoda okolností je, že pre tieto postkomunistické krajiny tých jeho 10 bodov, jeho predstavy boli veľmi, veľmi blízke. Takže vlastne sa reforma začínala u nás pomocou nazýva sa to washingtonského konsenzu. Ale to nebolo vôbec predstavenie žiadnu reálnu súvislosť. V čom bol problém? Tu sa zrazili tri koncepcie a tri predstavy, ktoré chceli, ako sa bude vyvíjať hospodárstvo na Slovensku. Tedy ešte po federálnom Československu, ale ako to bude aj na Slovensku. Bola to bola taká typická neoliberálna predstava, že treba všetko liberalizovať, privatizovať a jednoducho tieto procesy nastolia trhy a trhový systém, ktorý sám svojim fungovaním urobí určité také zmeny, že hospodárstvo bude môcť vykazovať rast a dokonca udržateľný rast. Lenže to bola teoretická predstava profesorov Harvardovej univerzity, ktorí sa začali vtedy škriepiť, že či tá reforma má ísť postupne, alebo či má ísť veľmi rýchle, dokonca šokovou terapiou, či sa to nabude nejakým spôsobom predlžovať tá komunistická alebo tá socialistická socialistický systém, ale zabudli na to a zabudajú ešte aj dodnes, že inštitucionálne sa nič nemenilo. To zostalo boli tu len tézy, ale inštitúcie zostali staré. A to znamenalo, že vlastne
sa aj ten spor medzi nimi nevyhrotil tak veľmi silne, pretože obidvaja chceli, obidva smery chceli, aby tu na boli funkčné trhy, ktoré by hospodárstvo poznášali ďalej. Proti ním stáli tzv. Etatisti. To boli vlastne komunisti, alebo premaľovaní komunisti, to boli osoby, ktoré boli istým spôsobom zaangažované v inom režime a prešli aj do tohoto režimu, boli ministerskí úradníci a niekto. Títo navrhovali, že nie, že reformy takého typu, ako tí neoliberalisti hlásali, že nie, že treba postupne, pomaličky budovať štát, sa musí angažovať v hospodárstve, musí mať svoje práva, musí udržovať hospodárstvo a podobne. Takže vlastne sa vyostredli tieto dve koncepcie ako dva základné smery, ktorý by sa mohlo hospodárstvo vyvíjať. Teda etatisti a títo liberalisti, ktorí mali také rôzne otienky svoje medzi sebou. No a v čom spočívala vlastne podstata alebo potreba zmeniť hospodársky systém? No predovšetkým bolo treba vlastnícke práva. Presadiť, aby bolo možné privatizovať. A tu zase boli také otiene a dokonca dosť protichodné tendencie. Bola tendencia, že sa máme vrátiť pred rok 1938, keď existovali u nás nejaké trhové inštitúcie v Československu a že tieto inštitúcie treba obnoviť a treba im dať možnosť, aby sa rozvíjali, aby tieto inštitúcie v podstate akým spôsobom narastali, lepšovali a priniesli sa do súčasnosti. Potom bola predstava taká, že nie, že zoberme si nejaké krajiny, kde hospodárstvo alebo jednotlivé prvky toho hospodárskeho systému fungujú, tak tieto preberieme a keďže tam fungujú, tak budú fungovať aj u nás. Toto najmä americká strana zdôrazňovala ako veľmi dôležitý moment. Jednoduchú tézu mali na to, keď to funguje v Amerike, musí to fungovať aj u vás. No, nebola to pravda. Nepoznali hĺbku toho rozpadu, nepoznali tie problémy, ktoré hospodárstvo malo na Slovensku pred novembrom 89. To bola absolútna, som povedal, štátna moc, centrálne plánovanie, udržovanie proporcií, ktoré vyhovovali len rade zájmu hospodárskej pomoci, ale nevyhovovali štátom zahraničného obchodu, úplne len spletení týchto socialistických krajín, kde samozrejme súkromné vlastníctvo neexistovalo, štát bol zaangažovaný vo všetkom. Centrálne plánovanie, rozhodovanie a tak ďalej, to nemusím veľmi zdôrazňovať, to je známe, len chcem ukázať, že toto nepoznali títo poradcovia, ktorí sem chodili a radili zdôrazňovali, že treba toto a ono a takto a rýchlo a podobne. To je všetko pekné, len nepochopili jedno, že tu existuje určitá sociálna sila, ktorú nie je možné podceniť a s ktorou treba veľmi opatrne narábať, pretože politicky to bolo v poriadku, ale keď reforma nemá politické zázemie a nemá politické podporu, tak potom tá reforma nikdy nemôže fungovať. A takto sme sa dostali v roku 1990 a 1991 do takého zvláštneho stavu, najmä na Slovensku, že hospodárstvo naše v roku 1991 začalo upadať. Prudko upadalo, pretože ťažký priemysel, ktorý bol orientovaný na zbrojnú výrobu, prestal pracovať, pretože tie výrobky od nás nekupovali, hospodárstvo, ostatné, tie nadviazané podniky mali problémy, išli do červených čísiel, začínala sa, pretože dokonca aj prepúšťať a pracovali na ľahký priemysel, potravinársky priemysel a niektoré nadväzujúce výroby.
Toto spôsobilo, že sa vlastne priemyselná výroba znižila asi o 16%. Toto zniženie výroby znamenalo pokles príjmov, už aj 1% nezamestnanosti, reálne mzdy začali klesať a klesali veľmi prudko. Prvom medzi tým bola aj devalvácia koruny, a to znamenalo, že nám kresli reálne mzdy až na úrovni 60% miest, reálnych miest v roku 1989. Toto ukazuje že vznikla živná pôda pre osoby, ktoré chceli zdôrazňovať, že hospodárskú reformu treba robiť postupne, pomaly, z kroka na krok, tie inštitúcie len tak, by som bude hladkať, ale nebudovať. A rok 1993 až 1998 je typickým rokom, kedy sa začalo tvrdiť žiadna Klausovská reforma, žiadne prudké zmeny, my pôjdeme slovenskou cestou, my si budeme budovať slovenský kapitalizmus a tak ďalej. To je známe, to sú mečiarové tézy, ktorý ale urobil to, že za tie roky, čo toto presadzoval, vlastne sme stratili reformu dynamiku, stratili sme čas a bolo veľmi ťažké to potom naprávať po roku 98 až do roku 2006. A prečo to bolo komplikované? No predovšetkým preto, že väčšia presadzovala selektívne podporovanie podnikom, ak si všetci pamätáte, v lajkovej lode našeho priemyslu, začal podporovať tzv. Kapitálotvornú skupinu, privatizáciu druhú vlnu zrušil, pretože to bolo nevýhodné pre Slovensko, ale čo sa udialo, to samozrejme nie je jeho vina, je to vina aj ostatných politických strán, že v tej druhej vlne úplnovej privatizácie jednoducho dovolili tým investičným spoločnostiam, aby boli narábať aj s cudzím majetkom. To sa dostalo do zákona a práve táto spoločnosť, ktorá títo ľudia, ktorí tieto spoločnosti ovládali, spolitizovali hospodárstvo spolu aj s HZDS natoľko, že vlastne presadili čosi, čo znamenalo, že sa mohlo s týmto majetkom voľne pracovať a dneska máme miliardárov, ktorí z tohto majetku vyťažili všetko. Potom prišiel rok 2002, kedy sme sa museli vrátiť k akémusi liberálnemu postupu. Postupne sa aj inštitúcie, aj hospodárstvo začalo utemňovať. Ešte sa vrátim k tomu obdobiu pána Mečiara. Tam bola mimoriadne priaznivá situácia v tom, že západné trhy, západné ekonomiky sa začínali zrýchlovať svoj rast a bol veľký dopyt aj po našich výrobkoch. To vyvolávalo ilúziu, že slovenská cesta je najlepšia pre Slovensko, pretože HDP rastlo, mzdy rastli, zamestnanosť je neklesla a to týmito argumentami sa zabíjala vlastne celá transformácia, ktorá bola začatá a prerušená práve z politických dôvodov. No, ďalší vývoj potom nasledoval tak, že prišla zase jedna ďalšia politická strana, ktorá začala vyhlasovať sociálny štát. To je veľmi ľúbivé heslo, áno, výdobytky hospodárstva, efekty hospodárstva musia využívať všetci a my budeme pracovať preto, aby tieto výdobytky mali a mohli užívať všetci občania. Nebola to pravda, nikto to nevyužíval v takom rozsahu. Stalo sa to, čo sme ani nepredpokladali. Samozrejme, že reforma sa už nemohla zvrátiť. Ten proces už nebol návratný. Tá trhové hospodárstvo už fungovalo ako tak, nebolo to upredomované a podobne. Bankový systém nám pracoval a nepracoval. No, jednoducho
jednoducho vidíte, že v každej oblasti bolo nesmierne veľa problémov. Ja si spomínam napríklad aj na takú otázku, ako bol deficit štátneho rozpočtu. My sme začínali hospodáriť štátne rozpočty v roku 90 a 91 s nulovým deficitom. Teda vyrovnaným rozpočtom a v hospodárstve bolo, by sa povedal, saturované dostatočne prostriedkami. V roku 90-92 nastala taká zvláštna situácia, že ministri a ich tie rozpočtové kapitoly si jednoducho ukladali faktúry, nezaplatené faktúry do šuplíkov a vo svojich pracovných stolov, keď bola vláda vianočné prázdniny 26., 7. a 8. decembra, uplatnili naraz 9 miliard korún, aby štátna banka zaplatila za tieto faktúry. Hoci denná povinnosť udržovať štát zo štátneho rozpočtu bola okolo 250 až 300 miliónov korún. Naraz 9 miliard. Tak sme skončili vlastne 6 miliardovú schodku štátneho rozpočtu v roku 92 a od tej doby sa ten schodok drží a krásne narastá. Ja som si urobil pár čísiel, aby som vám ukázal, že ako ten štátny dlh vyzerá. Od roku 1993 do roku 2010 my sme vyrobili štátny dlh za 2 bilióny 460 miliárd korún. Keď to chcete v eurách, chcete prepočítať na eurá. Musel som kvôli tým starým menám, aby sa to nekombinoval. Takže to sa dá povedať, že to je asi 3,6 násobok hrubého domáceho produktu, ktorý sme my na Slovensku vyrobili. To je dlh, ktorý sme vyrobili. Veľká časť je splatená, to je samozrejme, každý rok sa splácalo, ale ten dlh sme takýto, že sme žili nad pomery. A teraz vám poviem, ako vlády vyzerali. Tak Mečiarová vláda, tá vyrobila ani neveľa, 1 milión schodov v štátnom rozpočte. Potom Dzurinda ten zrobil v prvej vláde 1 800 miliard, v druhej vláde 2 milióny a Fico 2 milióny 416 miliard. Takže si viete predstaviť, aké sú obrovské sumy, ktorým by sa my zaťažili. No. Teraz ten štátny dlh je tam okolo tých 35 miliard eur, ktoré treba zaplatiť. To je verejný dlh, kde je započítané aj štátny rozpočet, aj samosprávy, aj štátne inštitúcie, ktoré vyrábajú. Toto nám ukazuje, že tá politika začala byť taká ľúbivá. Jednoducho sme platili a robili všetko preto, aby sme tzv. Občanom dali maximum výhod a ich uspokojovali, že to nie je také špatné. Zaujímavé je a dôležité treba ešte spomenúť, že v súvislosti s transformáciou u nás prebiehali dva veľmi zaujímavé a dôležité procesy vo svete. To bola globalizácia a finančná globalizácia. Obidva procesy súbežne našou transformáciou išli. A spôsobili to, že sme si nevšimli, doslova a dopisy sme si nevšimli, že tie pôvodné predstavy svetovej globalizácie boli také, že obrovské monopoly, teda tie nadnárodné monopoly, svoje zisky budú používať a najmä budú rozvíjať rozvojové krajiny. Tam sme sa aj my chceli zaradiť. Nebola to pravda. Získali obrovské prostriedky a dostali sa do svetovej politiky, ktorú dodnes určujú. Vo finančnej globalizácii bola tiež takáto istá predstava, že teda tie efekty, zisky, najmä banky a veľké korporácie finančné, že tie svoje zisky použijú pre rozvoj. Nie je to pravda. Takisto nie. A opäť a dobili nás tam, kde sme sa my teraz dostali v rámci finančnej krízy. Čiže transformácia u nás, ktorá prebiehala, dá sa povedať, je už nezvratná. November 89 bol vo svojím spôsobom zachovaný v tých základných črtách, ktoré boli
boli načrtnuté, ktoré boli dané preto, aby sa hospodárstvo vymanilo z toho centrálneho riedenia. Dnes už ten proces je daný, tam už nie je možné očakávať žiadne veľké zmeny. Ale nemôžeme tvrdiť, že svetová finančná globalizácia nezhorší hospodársky rast sveta a aj náš. A dokonca môžem povedať, že urobí to rýchlejšie, ako sme predpokladali v 21. storočí, urobí to za niekoľko rokov. Bude hospodársky rast sveta klesať a aj náš hospodársky rast bude klesať, pretože my sme ako krajina veľmi naviazaní na export a bude to znamenať nielen sociálne napätie, ale môže byť, že aj sociálne zmeny v princípe kapitalizmu. A už dnes aj v Amerike dosť výrazná skupina teoretikov, ktorí tvrdia, zachránime kapitalizmus pred kapitalistami. A to je mnohoravná téza, ktorá hovorí, že skutočne treba dať pozor, kam sa tento hospodársky a neviem, ten politický svet uberá. To je moje, čo som chcel vstúpiť do diskusie ako odkaz novembra. Nie je to odkaz, by som povedal, taký pekný a príjemný, ako bolo to na spomínkach, ale je to realita, ktorá nás bohužiaľ čaká. Ďakujem.